No, prajem vám pekný slnečný večer, prázdninový. Vidíme sa po dlhšom čase. Budeme mať dnes technický webinár, ktorý sa bude týkať tých tém, ktoré som uviedol v maili, v pozvánke. Dneska sa porozprávame trošku o tej petícii, ktorá vyvolala veľký ohlas v Bielorusku. Porozprávame sa o úspešnom dokončení prác na vlastnej platforme blockchainu. Pohovoríme si samozrejme o konferencii, o bezraketnom osvojení si vesmíru. Táto konferencia sa uskutočnila 21. júna v Bielorusku v Marinej Gorke. No, povieme si novinky o marketingu, ktorý sa stáva veľmi, veľmi motivujúci a prečo, to si povieme samozrejme postupne za chvíľu. No a pokiaľ budú otázky, tak samozrejme na vaše otázky odpoviem. Môžete ich písať dole tu do chatu. Technický webinár nahrávam, takže budete ho môcť preposlať vašim známym kamarátom, príbuzným, ktorí sa dnes už z nejakého dôvodu nemohli pripojiť. Predtým, ako začneme, rád by som sa spýtal, vidieť ma, počuť ma, zatiaľ sme nevypadli, dajte mi spätnú väzbu do chatu. Vítam tu partnerov z Českej republiky, vidím, že sa pripojili. Jana Milan Trčkovi, vše OK. Weigel o 10 na dokonca, Michal OK. Tak predpokladám, že ostatní ma tiež vidíte, počujete. Dobre, nevideli sme sa dlhší čas, síce sme mali teraz stretnutie lídrov na zámku vo Výdlaši v sobotu, tam som o týchto informáciách hovoril. Sú to veľmi vážne veci, hlavne z jedného dôvodu, že vidieť progres spoločnosti, vidieť to, čo pán Junický slúbil, že ten vektor, ktorý bol zostavený ešte v roku 2013, čiže postupne prejsť všetkými etapami a ukončiť tú vývojovú fázu, uskutočne ukončiť fázu certifikácie koncu 15. etapy, tak to sa naplňa. Samozrejme, v tom roku 2013 nemohlo sa nejak ešte rapidne počítať s tým, že príde nejaká ekonomika, ktorá sa začne počítať cez blockchain, že prídu tie zmeny, ktoré momentálne sú. Ale čo je veľmi dobré, že spoločnosť Skyway reaguje na tieto zmeny a prispôsobuje proste tie aktivity. Ten vektor nie, lebo ten vektor je nasmerovaný tak, ako bolo povedané aj teraz, keď sme sa zúčastnili konferencie v Marinej Gorke minulý týždeň, respektíve pred minulým týždňom, tak pán Junický nám zdôraznil, že vektor máme určený. To je dokončiť všetkých 15 etap crowd investingom, čiže tie zdroje, ktoré týmto spôsobom spoločnosti, už tie, ktoré majú na starosti crowd investment vyzbierajú, tak sú veľmi potrebné. No ale čo je veľmi dôležité a čo mňa utkvelo v tom presvedčení, že má význam pracovať, má význam registrovať, má význam vzdelávať sa, má význam vzdelávať iných ľudí a budovať naďalej našu organizáciu, naše siete, nakoľko sú následné programy. Pajunicky to jednoznačne potvrdila tá konferencia, ktorá sa niesla v duchu proste technológie, ktorá dokáže osvojiť kozmos, dokáže osvojiť vesmír a vyviesť tam výrobu, vyviesť tam ľudí, ktorí tam budú normálne bývať. To všetko dáva zmysel. Ja sa tomu samozrejme dostanem, ale predtým, ako pohovoríme o tomto projekte, by som vás chcel upozorniť, respektíve by som vám chcel pripomenúť závažnú vec. Blíži sa termín Ekofestival. Ekofestival bude 17. augusta, čiže to padne na sobotu.
18. augusta bude veľký event v spoločnosti Skyway Capital. Nebude to vôbec nejaká klasická konferencia. Počíta sa zhruba s 800 ľuďmi, s 800 prítomnými. Čiže bude to oslava. Oslava na našej práce, oslava spoločnosti s programom, s atrakciami, proste a tak ďalej. Bude sa sedieť za okrúhlymi stolmi, čiže nebude to klasická nejaká konferencia, ale ako som už hovoril, oslava našej práce a poďakovanie hlavne vám. Čiže nezmeškajte, vstupenky na Ekofestival sa dajú kúpiť aj cez našu stránku, ak si nájdete v správach tú príslušnú správu, o ktorej sa hovorí, platí sa kartami, proste buď Visa kartou alebo Mastercardom, nakoľko tie peniaze idú priamo na účet holdingu, čiže nemôže sa kúpiť vstupenka napríklad z bonusového konta. Čiže toľko to k Ekofestivalu. Myslíte na to, že hotely sa zaplňajú? Ja už viem o niektorých hoteloch, že sú vypredané. Čiže spojte sa, podielte sa s informáciami, ako idete, kedy letíte, po prípade sa prepošlite maily medzi sebou, aké spojenie najlepšie lietadlom a tak ďalej. Vieme, že keď sa ide letecky, tak nie je potrebné to bieloruská vízum. No už keď som pri vízach, viete, my sme už dlhší čas, alebo stále hovoríme, že naša spoločnosť nadobúda na sile, že proste je tam progres, že napredujeme a tak ďalej. Konkrétne sa táto sila prejavila napríklad minulý týždeň aj v tom, že na podnet spoločnosti Skyway sa stretli ministri Spojených arabských emirátov a Bieloruska a dohodli bezvízový styk medzi Bieloruskom a Spojeným arabským emirátmi práve z dôvodu z toho, aby technici, inžinieri, ktorí teraz momentálne často lietajú do Spojených arabských emirátov, aby za každým nemuseli si vybavovať víza a tak ďalej. Čiže podpísala sa zmluva o bezvízovom styku medzi Bieloruskom a Spojenými arabskými emirátmi a to na podnet spoločnosti Skyway. Takže vidíte, že ovplyvňujeme veci, začíname ovplyvňovať aj takéto veľmi, veľmi dôležité veci, lebo náš partner Arabských emirátov tiež si uvedomuje dôležitosť projektov, ktoré sú podpísané v Spojených arabských emirátoch. A vieme, že v blízkej dobe začíname budovať reálny projekt, 15-kilometrovú trasu s 21 stanicami priamo v centre Dubaja. Takže ten vplyv bude narastať a práve spoločnosť Skyway a pán Junický určite zvýši vplyv spoločnosti celosvetového hľadiska, keď sa bude diskutovať na pôde OSN o projekte bezraketového osvojenia si vesmíru. Budem o tom za chvíľu hovoriť. No predtým, už keď som začal hovoriť o ekofestivale, viete, ekofestivaly majú nedlhú tradíciu. Prvý ekofestival bol v roku 2016, ak sa nemýlim, keď sme tam prvýkrát išli autobusom, ktorý sme si prenajali odtiaľto zo Slovenska. To bol autobus, ktorý bola, kedy vozil hviezdy ako Messi a týchto futbalistov. Veľmi nás obdivovali po ceste, keď sme tam išli, bo ten autobus je pekne vymalovaný. Keď sme prišli do Marinej Gorky na miesto ekotechnoparku, bol tam zo pár pilierov. Bol tam nedokončený betónový skelet stanice a veľmi nás to chytilo za srdiečko, lebo sme videli, že ak sa naozaj tie naše peniaze idú sem, buduje sa. A boli sme veľmi šťastní. Už dobre si pamätáte, ten ekofestival v roku 2017 bol samozrejme iný. Už tam bolo vybudovaných viacero vecí. Vlaňajší ekofestival bol už s tým, že sa niektorí ľudia, ktorí mali vstupenky alebo mali tie lístočky, mohli sa previesť.
na Unibusoch, na Unibajku. Tento rok sa bude môcť previesť každý, kto tam bude. Už je tam postavených 5 dráv. No a práve kvôli tomu, že aby ste videli, že naozaj ako ten ekotechnopark sa zmenil oproti Vlaňajšku, vieme, že v Vlani tam bol vybudovaný strunový most, že bol tam postavený Univind, videli sme prototyp toho drona, o ktorom sme už viackrát tiež hovorili. Ale tento rok bude celkom o niečom inom. Ako som hovoril, všetci sa budú môcť previesť. Nie je potrebné tento rok mať nejaké osobitné lístky. Všetci uvidia proste 5 tratí, ktoré tam už budú dokončené. Uvidia sa aj domy, ktoré sú dokončené. To sú veľmi zaujímavé budovy, nakoľko na streche sa pestuje zelenina. A budú tam pripravené rôzne prekvapenia. Čiže naozaj tento rok, ak si chcete zvýšiť svoj biznis do budúcna, proste nie je väčšie o príležitosti ako prísť na ekofestival, urobiť si fotografie, urobiť si video, vyfotiť sa s pánom Junickým a dať dôkaz tým neveriacim Tomášom, ktorí furt brbocú, že v ekotechnoparku sa premávajú makety a nie je to vôbec tak, ako to hovoríme. Čiže máte jedinečnú príležitosť. Aby som vám ukázal najnovšie fotografie, ktoré som nafotil minulý týždeň, respektíve predminulý týždeň, keď sme boli v Marinej Górke, tak môžete sa presvedčiť. Takto by som dal túto prezentáciu. Toto sú tie ekodomy. Nie sú tie obrázky veľké, ale v Lani, keď sme tam boli na ekofestivale, tak sme hádali, budú to maštaly, alebo hovoril každý, že tam sa budú ovce chovať a tak ďalej. No teraz to už vieme, že sú to normálne ekodomy. Nie sú takým štýlom postavené ako ten ekodom z dreva, ktorý je medzi tými dráhami, ale napríklad pán generálny raditeľ Evgení bol v ňom, hovorí, že je to luxusne zariadené, všetko tie domy majú k dispozícii, pevne verím, že budú otvorené a budeme sa môcť do nich pozrieť. Veľkou atrakciou bude dokončená dráha, taká istá, aká sa stavia v Šarži. Vieme, že Junický istí veci. To je veľmi dôležité a veľmi také do budúcna, že vidí, že ak by náhodou, čo ja viem, mohlo by sa stať, čo ja viem, čo v tej Šarži, tak tá dráha je vybudovaná aj tu a môžeme na nej testovať. Vidíte, tie oblúky sú podobné ako v tej Šarži. Samozrejme, tá technológia je trošku iná, lebo tu nie sú potrebné tak náročné konštrukcie, ako sú potrebné v Šarži, kde proste v tých Emirátoch je samý piesok a vrtáte 20, 25, 30 metrov a furt je piesok. Ale táto stanica by mala byť do ekofestivalu dokončená. Aj táto trasa sa bude využívať, čiže budete sa na nej môcť previesť. Je to na pravej strane od tej hlavnej trasy, ktorá pôvodne bola stavaná pre vysokorýchlostnú dopravu. Bol som prekvapený, že som uvidel na pôde ekotechnoparku našu dopravnú technológiu, ktoré nedávno ešte boli vystavené na stálej expozícii v Dubaji, čiže Sky Pond. Dubaj, vidíte, že to sú tie originály, ktoré boli vystavené v Dubaji. Veľkou atrakciou určite bude naďalej možnosť previesť sa Univindom. Viete, že tie Univindy sú dvojmiestné, sú ľahké, ľahšie sú ako Univajky, budú sa môcť využívať na lyžiarske strediska a tak ďalej. Stanica je dokončená. Práve keď sme tam boli, tak skúšali jeden z tých Univindov a viete, že v Lani bol položený len tak voľne na palete na zemi, mohli sme ho obzrieť.
vyzerať. Tento rok sa na ňom už budeme môcť aj previesť. Tu vidíte tie tri dráhy, tú dráhu Univindu. Vidíte tam takom modrom, to je ten strunový most. Potom vpravo vidíte tú zložitú estakádu kolejnicovú. Na celkom vpravo tie oblúky, to sú vlastne, to bude vystavené a využívané aj ako pre nákladnú dopravu, aj pre osobnú dopravu. Sami vidíte, že ten ekotechnopark sa veľmi zmenil, čiže opäť máme dôkaz, kde naše peniaze z našich investícií idú. A nehovorím o tom, že stavia sa náročná trasa 400 metrov v Šarži, kde tiež v blížiacom období sa týchto 400 metrov dokončí spolu s ekodomom, ktorý vlastne bude slúžiť ako nultý bod pre Transnet. Vieme, že nultým bodom pre dopravné systémy, nultý bod máme tu pred našou stanicou v ekotechnoparku a nultý bod pre Transnet, čiže pre tú celosvetovú informačnú a komunikačnú sieť bude práve v Šarži. A tu vidíme nášho detka, deduška Moroz, ktorý ako prvý sa pohyboval na poligóne v nedaleko Moskvy ešte v roku 2001, ZIL, kde tie strunové kolejnice boli ešte také okrúhleho tvaru. A samozrejme, vidíte, že starajú sa o nášho detka, lebo sú tam kvety vysadené, zeleň a tak ďalej. Naozaj dole s klobúkom, ako sa tam aj tá výsadba robí a tak ďalej. No tu máme unibus, ktorý bol tiež dovezený z Dubaja. Vidíte obidva. Čiže samozrejme, bude to momentálne tu v ekotechnoparku ako stála expozícia pripravená na obliadku pre účastníkov ekofestivalu. Tieto slajdy zatiaľ preskočím, k tomu sa vrátim trošku neskôršie. No, čiže naozaj vidíte, že v tom ekotechnoparku sa robia naozaj zázraky, že sa stavia, naozaj tam práce napredujú. Poďte vidieť tieto veci na vlastné oči. Poďme k tej konferencii, ale predtým, pred tou konferenciou, ešte by som vám chcel sa poďakovať mene pána Junického. Hovoril o tom na tejto konferencii, že pokiaľ budem mať stretnutia, webináre, rôzne meetingy, aby sme sa poďakovali vám, ktorí ste svojimi podpismi prispeli k petícii. Bola to petícia, ako dobre vieme, na to, aby sa pozreli na prsty tým rôznym onlinerom alebo tým elektronickým médiám, ktoré roky rokúce špinia spoločnosť Skywell, roky rokúce hania osobnosť pána Junického. Vieme, že táto petícia bola ukončená 20. júna a splnila svoj účel, nakoľko získalo sa okolo 35 tisíc podpisov a takto sa veľmi vážne museli orgány pozrieť na tieto mediálne portály. Vieme, že to bol portál onliner.by a tut.by. Samozrejme, pán Anatolij Junický napísal otvorený dopis prezidentu Bieloruskej republiky Lukašenkovi, kde žiadal proste, aby sa urobilo prešetrenie, vyšetrenie, prečo tieto
médiá dennodenne špinia dobré meno spoločnosti Skyway, nakoľko holding alebo zaostrovné technológie, ktoré sú registrované v Bielorusku, sa stávajú z jednou najprogresívnejších a najväčších spoločností v Bielorusku. Náš majetok v tejto spoločnosti, náš majetok investorov je vyšší ako je majetok napríklad Národnej banky Bieloruska. Náš majetok, majetok investorov je vyšší ako majetok najväčšej traktorovej továrny, továrny v Bielorusku, práve v Minsku. Čiže stávame sa naozaj veľkým podnikom, veľkou firmou, ktorá prináša úžitok aj pre Bieloruskú republiku, však všetky odvody, dane a tak ďalej sa odvádzajú v Bielorusku cez túto spoločnosť. A no, žiaľ Bohu, práve pôsobením takýchto mediálnych portálov, sami viete, že v Bielorusku nemám ani regionálneho kurátora, že tie investície v Bielorusku takmer vôbec nie sú. Čiže mladí ľudia sa dajú veľmi, veľmi ovplyvniť a mám tiež takú osobnú skúsenosť, že keď sa nespočetne krát som bol v Minsku a keď som sa rozprával s ľuďmi, keď som sa rozprával s taxikármi, nevedia proste o tomto projekte, nevedia, že tam blízko 60 km Marinné Górki je nejaké centrum alebo nejaký ekotechnopark. Je to veľmi vážna vec, že sa zakročilo proti týmto mediálnym portálom, nakoľko už boli takí drzí, že napísali proste aj na stránku na Facebooku aj nášmu partnerovi Šejk Mohamed bin Rashid al-Maktunobi, ktorý je, ako vieme, viceprezident Spojených arabských emirátov, predseda vlády Spojených arabských emirátov a vládca Dubajského emirátu, napísali jemu na jeho Facebook, že nech si dáva pozor a nech si preverí políciou spoločnosť Skyway, lebo že sme podvodníci. Čiže to už naberalo takýto medzinárodný rozsah a bolo potrebné zakročiť. Teraz už vieme, že vyšlo na základe týchto nátlakov, by som povedal, a na základe toho, že ten dopis pána Junického bol podporený vašimi podpismi, tak už dnes vieme, kto stál za týmito vecami, že to bol spolumajiteľ onlineru .by Vitali Šuravko. Máte možnosť ho vidieť aj na našej stránke v osobných kabinetoch, je tam vyfotený. A ja len len poviem, že čo napísal na Twitter tento pán Šuravko Maktunovi, čiže Šejkovi. Vážení investori spoločnosti Skyway Krupa z Investoru a toto iné. Ale hovoril som, že vlastne napísal to, že aby pán Maktum preveril políciou našu činnosť a tak ďalej. Samozrejme, keď už teraz je známe meno, tak pán Junický povedal, že dáva na tohto človeka trestné oznámenie, takže cieľom bolo to, aby sa získala konkrétna osoba. Kto za týmito falošnými správami, kto za týmito ohováraniami stojí momentálne, to vieme, takže už palinický právnik mi bude vedieť ďalšie veci, ktoré je potrebné urobiť. Tak keď som videl na fotografii, no ako ten človek vyzerá. No, ok. No, poďme sa pozrieť trošku bližšie na ten
konferenciu, ktorá sa konala. Tu vidíte už, ako to bolo pripravené, čiže boli takéto stánky urobené, nakoľko tam ľudia sa mohli aj vyspať, lebo bola tam taká hudobná skupina, o 8. večer skončila konferencia. A ja som ostal veľmi prekvapený, lebo toto hospodárstvo, to chaziajstvo pána Junického je asi 1 kilometr za ekotechnoparkom. Ja som ani nejak si nevšimol predtým, že tam existuje tak jedno veľké jazero a krásne okolie, taký lesík. A práve v tom lesíku, na takom voľnom priestranstve, má pán Junický v prenájme túto zem spolu aj s tým jazerom a buduje tu svoje vlastné hospodárstvo. Čiže keď sme tam prišli, tak vidíte ten chodník, takáto cesta viedla k tomuto hlavnému stanu. Bolo nás tam zhruba 130. Naozaj sme mali pekné počasie, aj keď tam vidíte nejaké oblaky, ale aj pršalo počas prednášok, keď mala byť prestávka na kávu, tak zasvietilo slnko. Dokonca aj dvakrát sa to stalo v priebehu dňa. Čiže I love Junický, predpokladám, že to nerobil v noci pán Junický, toto pre seba. Vidíte, toto rozsiahle jazero, naozaj pekný kus zeme. No takto boli aj potom stánky pre občerstvenie tam urobené. Samozrejme, veškeré informácie o tejto konferencii môžete získať aj na našich stránkach. Takéto lavičky boli urobené, veľké dálovanie a tak ďalej. Pán Vladimír pri kvase, ináč veľmi vynikajúci kvas tam mali. Ja som si asi 4 litre vypil. Veľmi, veľmi chutný, osviežujúci. Celý náš tím vedenia zo spoločnosti Skyway Capital, ktorý sme tam boli účastnení. Vidíte tú diskusiu aj cez tie prestávky. Tuto konkrétne nám pán Junický hovorí jednu veľmi dôležitú vec a nebudem sa nejak veľce rozširovať o druhej dcérskej spoločnosti, o Svigu. Jednoducho pán Junický to povedal, že to, čo robí Chovratov, je smiešné. Ja sa potom tomu dostanem, že kvôli čomu to povedal. Vidíte, že tie rozhovory naozaj boli družné, že využívali sme každý moment, keď sme pán Junického mohli odchytiť na akú takú diskusiu. Bol tam medzi nami aj so svojou pani manželkou, s pani Nadeždou, nemal osobitne niekde stôl urobený na výhradnom mieste, čiže jedol s nami vonku pod tými šiatrami. Poďme sa pozrieť trošku na ten projekt. Viete, to, čo som na začiatku hovoril, dostaneme sa aj k SVG tokenom. Áno? Toto je napríklad záber. Ja som veľmi bol prekvapený, že ako detailne je rozpracovaný ten nový projekt, ten Spaceway. Toto vidíte, toto sú fotografie. Takto aj berte, že túto prezentáciu som dostavil z fotografií, ako som ich nafotil počas prezentácií. Toto je vnútrajšok tej obruče. Vidíte tam ovce, vidíte tam domy na pravej, na ľavej strane, stromy, trávu a tak ďalej. To je skutočnosť. Takto to vnútri toho prstenca bude vyzerať, nakoľko a podľa slov pána Junického tam sa na jeden krát môže zobrať 1 000 000 ľudí. Veškerá technológia, kde tí ľudia budú chodiť do práce, takisto ako tu na Zemi, budú sa zabávať, budú chovať zvieratá, aby sa tam samozrejme prežili, budú tam mať bazény, kúpaliska a tak ďalej, vlastne ubytovacie možnosti, všetko ako tu na Zemi. Predstavte si, že naozaj detailne, tu vidíte napríklad časť tej obruče a napríklad
Táto časť, táto ľavá časť, tuto sú výrobné závody. A tuto v pravej časti, na druhom boku, tam je tá ubytovacia časť. Čiže tam ľudia budú prechádzať sem, budú normálne pracovať, budú vyrábať a tak ďalej. Tu vidíte napríklad, že po boku tej obruče sú domy, samozrejme všetko je zelené, tu je bazén, tu sú parky a tak ďalej. A takisto sú domy aj tu. Čiže ten stred, to je vlastne ako tu chodníky, alebo cesta, alebo proste parky a tak ďalej. A tu po bokoch tí ľudia budú bývať. Takže veľmi, veľmi elegantne. Vystupovalo tam veľa mladých ľudí, vystupovali tam ľudia z Akadémie vied. Samozrejme zahraniční prispievatelia boli. Vystupoval tam náš partner, pán Dapi zo Spojených arabských emirátov, s ktorým je podpísaná vlastne zmluva medzi spoločnosťou Skyway a jeho spoločnosťou. Hovorilo sa tam samozrejme aj o tom blockchaine, čo tu sa pýta pán Miroslav, že ako tokeny a tak ďalej. My sme o tých tokenoch hovorili aj v sobotu. Ja som trošku bol sklamaný, že väčšina lídrov to odignorovala, boli tam veľmi dôležité informácie. Takže dokonca sme tam robili aj, ukázali sme, ako sa založí peňaženka, ako sa tie tokeny premiestňujú do elektronickej peňaženky. Fyzicky sme to ukazovali, takže je potrebné chodiť na tieto stretnutia, lebo tam sú tie dôležité informácie. Tam môžem povedať viac ako tu, napríklad cez Miraporis na tomto webinári. Čiže boli tam veľmi zaujímavé prezentácie. Ja som na to budol presvedčenie, že naozaj len začínam. Toto je tak gigantický projekt. A prvá konferencia o bezraketovom využívaní vesmíru bola pred 30 rokmi. Dvaja ľudia boli tam momentálne pred minulý týždeň tiež na tejto konferencii, ktorí sa zúčastnili tej prvej konferencie. Pred 30 rokmi. Predstavte si, aký elán, akú vytrvalosť, akú húževnatosť musí mať pán Junický, keď 30 rokov uplynulé od prvej konferencie, teraz bola druhá konferencia. Takže a dokončím tú myšlienku, že som nadobudol dojem a nadobudol som presvedčenie, že naozaj tento projekt, Skyway projekt, táto technológia, to je len taký rozbiehací nejaký manéver na veľký biznis. Čiže vôbec to nie je o tom, že my ukončíme 15 etáp a ja neviem, rozpustíme naše siete a Pajunsky sa nám poďakuje a pôjdeme niekde ďalej niečo druhé robiť. Absolutne nie. Tento program Spaceway ide na rokovanie do OSN. A my vieme, že v OSN je iná mienka u spoločnosti Skyway, nakoľko Pajunsky z OSN už dostal 2 granty. Zelená strecha, ešte neviem, aký krem. Takže a to, aby sa začalo pracovať spoločne na tomto Spaceway projekte, to potrebujeme, aby bola dohoda v OSN. To týka veľa krajín, okolo rovníka, všetkých tých krajín, ktoré sú okolo rovníka v tej zemepisnej výške a šírke. Takže a iné projekty, o ktorých sme hovorili s pánom Ľudickým. Samozrejme, nebudem ich tu spomínať, ktoré sú pripravené na realizáciu, ale, čo je veľmi dôležitá vec, u všetkých týchto projektov sa počíta s crowd investingom. Čiže tým národným alebo všeludovým investovaním. Samozrejme, že budú sa môcť zúčastňovať veľkí investori, podnikateľi a tak ďalej, ale na všetkých týchto projektoch sa budeme zúčastňovať aj my. A to je veľká devíza pre nás do budúcnosti. A o to väčšie budú naše zárobky, naše výnosy, keď teraz vybudujeme
kvalitne fungujúce siete. A nie je potrebné spájať prechod na IP, Initial Public Offering, čiže účasť na burze s ukončením či neukončením 15. etapy. Jedno s druhým nesúvisí. To, čo bolo povedané v rámci 15. etap, ešte v roku 2013 alebo začiatkom roku 2014, keď sa zostavil celý ten business plán, že dokonca 15. etapy by sa mala ukončiť aj certifikácia a mali by sme ísť na burzu. Takže vieme aj to, že 2 roky spôsobilo meškanie projektu len tie prieťahy, ktoré boli v Litve. Že málo chýbalo a pán Novický by boli zatkli. Vieme, že musel z Litvy odísť s jedným notebookom, sadol do auta, odišiel do Bieloruska, kde začal znovu budovať. V Litve bolo všetko zabezpečené. Pôda, kde sa mal ekotechnopark stavať. Teraz to zarastá všetko zo zelenou. Vieme, že zablokovali sa účty spoločnosti. Že? A vládi v septembri súdnym výnosom sa odblokovali. Že toto celé dianie spoločnosť KV zabrzdilo 2 roky. Čiže to sú reálne príčiny, ktoré sa stali a nemohlo sa dodržať ten termín, že v 2018 bude ukončená 15. etapa. Tak? Ideme ju dokončiť teraz. Ale samozrejme, že v tom business pláne nebola časť technológie. Nebudem sa opakovať od Unibike počnúť cez Sturnový most a kontajnerová doprava a tak ďalej. Nebol tam blockchain zabudovaný, samozrejme. Nebola tam výstavba v šarži. To sú všetko nové veci, ktoré sa zvládli, ešte za menej peňazí, ako sa plánovalo, sa vybudovalo viac. Čiže aj tu sa dávalo dôraz na to, že my nie sme naivní, že zajtra začneme budovať projekt Spaceway. Bude to potrebovať ďalšie roky, ale raz sa to začne budovať. Do detailov rozpracovaný projekt. To je jeden z tých projektov, ktoré pán Junický ide realizovať. Čiže buďte vnímateľní, tak ako nám pán Junický hovorí, buďte trpezliví. Keď sme boli u neho na audiencii v Dubaji, buďte trpezliví. Tak, ako sa chodia teraz stavební inžinieri, architekti a konštruktéri učiť do Dubaja, ako stavať komplikované budovy, tak keď postavíme tú 15-kilometrovú trasu s 21 stanicami, tak budú chodiť do Dubaja sa učiť dopravní inžinieri, dopravní architekti a tak ďalej. Ako rozširovať, ako stavať naše technológie po celom svete. Majte len trpezlivosť. Aj superrýchlostnú dráhu pán Junický začne stavať v Abu Dhabi, ale už so ziskom. Jasne nám povedal aj teraz, keď sme sa rozprávali počas tej konferencii, nechce na to míňať investície investorov. Na vysokorýchlostnú dráhu si ju zarobíme. Znamená zo zisku z tých projektov, ktoré už budú rozpracované a začnú sa realizovať. Čiže majme v ňom dôveru, on v nás má dôveru, čiže správajme sa tak ako dôveryhodný partner, čiže robme všetko preto, aby tie investície samozrejme každý mesiac boli. A mňa to utvrdilo len v tom, že viete, aké kapacity tam vystupovali na tej konferencii? Títo ľudia vidia v tej budúcnosti, že dá sa naozaj riešiť, dajú sa riešiť problémy sveta, čiže problémy odpadu, problémy klímy, problémy škodlivých výrob a tak ďalej. Dajú sa riešiť týmto projektom. Prečo by som ja nemal vieť? Takže je potrebné takýmto spôsobom, vidíte, diskutoval s nami tam aj počas tej konferencie. Pán Badulín tiež vystúpil veľmi zmysluplnou prezentáciou, čiže je tam naozaj veľká, veľká podpora. Bola tam výstava tých modulov, tento pán bol z Akadémie vied. To už popisoval presne, ako sa ten projekt bude riadiť.
Čiže všetko, ako som hovoril, do detailov je rozpracované. Ako sa to bude všetko vyvíjať, ako to bude mať účinnosť, ako to bude pozitívne vplývať na dianie vo svete a tak ďalej. Čiže je naozaj potrebné sa venovať tomuto projektu, tomuto produktu, tejto spoločnosti, nie odskakovať proste na bombastickú reklamu do iných dcerských spoločností. Ja keď som už začal, že pán Junický nám tiež tam povedal počas rozhovoru, že je smiešne to, čo robí pán Chovratov, ešte raz vám hovorím, ten projekt nie je podložený ničím. Nie sú na to povolenie, nemali oficiálnu registráciu. Ja som v sobotu povedal trošku viac o tom, do eteru nebudem o tom viacej hovoriť. Ako vedenie spoločnosti SKV Capital k tomu dianiu vo svetu dá svoje stanovisko. Ak už nie je na stránke, myslím, že by už aj malo byť. A napísali sme aj dopis pre pána Junického a pani Nadeždu, aby holding tiež k tomu zaujal svoje stanovisko. Záverečná veta k tejto téme. Tento projekt je súkromný projekt pána Chovratova, nie je v nejakom prípade zviazaný so spoločnosťou SkyW, len sa zneužíva to, že ten Unicorn Uni má názov a spolupracovníci SkyW, či už zo Slivu alebo z Kapitalu, si myslia, že to je ako pán Junický, to nie je pravda. Čiže pozor na všelijaké reklamné ťahy. Ja viem, že možno pán Chovratko koncom roka sa bude premávať na Lombardíny, ale čo urobí, keď začnú rôzne vyšetrovačky a rôzne úrady, kontrolné orgány začnú vyšetrovať spoločnosť pre nelegálnu činnosť. A to už bude mať vplyv aj na SkyWay. Tam nebudú rozlišovať, že to urobil SWI, bude sa hovoriť o SkyWay. Toto je samozrejme povedané aj v tom dopise, ktoré odišiel pánovi Junickému a pani Nadežde. Poďme ešte v rýchlosti tej vlastnej platforme, blockchainu. Vieme, že sa otvorila táto možnosť, sa úspešne dokončili práce na príprave vlastnej platformy spoločnosti SkyW, vlastného blockchainu, ktorého vývoj bol oznámený v lete v roku 2018. Od 1. júla je platforma v normálnej prevádzke. Čo vlastne tá platforma znamená? Tá platforma znamená toľko momentálne, hlavne pre tých partnerov, ktorí si vymenili akcie, startupové akcie za tokeny, že je tam určitý postup, cez ktorý je potrebný prejsť. Ja som ten postup každému účastníkovi sobotnejšieho stretnutia preposlal. Je tam celý postup, ako založiť osobný účet SVG. To znamená, ako si nainštalovať prehliadač Chrome, ako nainštalovať doplnok tomuto prehliadaču MetaMask, ako sa prihlásiť svojmu účtu svg.io, ako sa nastaví heslo, ako sa nainštaluje elektronická peňaženka. Čiže všetko je v tomto postupe. Tí z vás, ktorí budete mať záujem, tak mi napíšte na mail, na moju mailovú adresu. Pošlite mi tam samozrejme žiadosť. Ja si píšem sem moju mailovú adresu. Vidíte v čate. Napíšte mi a ja vám pošlem tento postup. My sme aj prakticky zrealizovali na tomto stretnutí založenie alebo nainštalovanie toho MetaMasku.
aj sme nainštalovali elektronickú peňaženku, aj sme presunuli tokeny. Dôležitá vec, že od júna 2020 sa bude môcť obchodovať cez túto peňaženku a plne sa bude môcť obchodovať od júna 2021. To znamená, že aj nákup iných tokenov, nákup, predaj a tak ďalej. Dôležité je, že cez túto peňaženku budete môcť nakupovať aj iné kryptovaluty. A samozrejme, ešte dostaneme informácie, ako budeme môcť naďalej nakupovať tokeny, respektíve meniť naše podiely za tokeny a presúvať ich do tejto elektronickej peňaženky. Je to proste systém budúcnosti. Ja som už hovoril viackrát, že táto platforma bude slúžiť nielen na presun peňazí, nákup, predaj tokenov a tak ďalej, ale cez túto blockchain platformu sa budú aj zúčtovávať aj prepravy, dopravy, preprava ľudí, preprava nákladov, nakoľko do tých koľajnicových systémov sa budú dávať čipy a presne budeme mať prehľad o počtoch prepravovaných ľudí, o množstve prepravovaných surovín. Dokonca, keď sa bude prepravovať surovina, bude sa aj vedieť, kto ju vyťažil, kedy ju vyťažil, odkiaľ bola dopravená, kde, čiže celý ten rodokmeň, celá tá história, aj keď si kúpime cestou v Unibike alebo Unibuse, ja neviem, jablko, budeme vedieť, z ktorého stromu, kto vysadil, kde rastol ten strom a tak ďalej. Čiže to sú veľmi zložité veci a samozrejme všetko to bude zviazané celosvetovo, čiže kvôli tomu sa menili aj často týmy. Lebo nechápali tí týmy, ktoré robili na tomto blockchaine, čo vlastne od nich chceme. Lebo doterajšie platformy, doterajšie systémy na základe blockchainu, zúčtovacie systémy sa využívajú väčšinou na presun peňazí. Veľmi dôležitý fakt je, že to funguje, že sme jedineční v tomto. Tiež sa tu píše, že prístup na platformu bude poskytovaný všetkým používateľom, ktorí si vymenili svoje akcie za tokeny v rámci promo bez výnimky. A chcete prijímať tokeny, promo účastník by mal kliknúť získať tokeny, ktoré sa zobrazí v pravom hornom rade a tak ďalej. Následne dostane užívateľ na svoju e-mailovú adresu e-mail s podrobnými pokynmi. Je tam support, môžete sa pýtať, môžete si zadávať otázky aj v slovenčine a tak ďalej a tak ďalej. Čiže tento blockchain je naozaj novým, dlhodobo očakávaným a dôležitým produktom pre investorov spoločnosti. A práve si sľubujeme aj to, že veľa veľkých investorov začne investovať cez tento náš blockchain do projektu. Ešte jednu akciu, predtým ako prejdem k marketingu, by som chcel vypichnúť, a to bola konferencia v Jurmale pred 3 týždňami, kde boli urobené pohovory s ambasádormi. Viete, že sme hovorili, že otvárame niekoľko nových krajín v rámci spoločnosti Skyway Capital, kde potrebujeme, aby tieto krajiny sa rozbehli, aby sa začali tam budovať štruktúry, aby sa tam pripravili tí ľudia na, alebo tí prví spolupracovníci za také 3 mesiace na prvú konferenciu. Jedná sa naozaj atraktívne krajiny, keď začnem od Južnej Ameriky, je to Argentína, Brazília, Kuba, Peru, Bolívia, Uruguay, samozrejme Dominika, Dominikánska republika, v Európe Bulharsko, severské krajiny, potom samozrejme ako, ja neviem, Singapur, Malajzia, Filipíny, Južná Kórea a tak ďalej, tie krajiny zhruba 20. Keď poznáte niekoho, kto vie reč, minimálne anglicky, alebo pozná
jazyk tej ktorej krajiny, ktorú som spomínal, po prípade, keď chcete bližšie informácie, tak mi napíšte na mail, ktorý som uviedol. Radi pomôžeme. Prví kurátori nastupujú už v tomto mesiaci. Samozrejme, úlohou tých kurátorov je zistiť všetky podrobnosti, platobné systémy a tak ďalej, legálne, ako je tam možné legálne robiť to všeľudové investovanie, crowd investing. Musia sa nakontaktovať na ľudí, ktorí už tam robia biznis. V tých krajinách, kde sa nerobí biznis, musia tam vytvoriť prvú skupinku, vyškoliť, zaučiť, naučiť duplikáciu. No a samozrejme prichystať krajinu na prvú konferenciu. Samozrejme za túto činnosť títo kurátori budú dostávať, respektíve ambasádori budú dostávať plat, budú sa im radiť všetky náklady spojené s ubytovaním, dopravou a tak ďalej. Čiže ak chcete budovať niekde v zahraničí svoj tým a máte k tomu všetky predpoklady, môžete sa samozrejme prihlásiť. Poďme teraz v krátkosti na marketing, ktorý sa doplnil. Predtým, ako by som hovoril o tých konkrétnych doplnkoch našho marketingu, chcel by som, aby ste vedeli jednu vec. Niekedy počúvame také reči, že neoplatí sa mi ísť na top experta a že tí lídri nezarábajú staré kapitály, veľké peniaze. Tak sme urobili analýzu a zhodnotili sme zárobky 62 top expertov. 8, 16, 27, 38, 40, 49 top expertov. Dospeli sme veľmi zaujímavým výsledkom, s ktorými sa chcem s vami podeliť. Zistili sme, že traja top experti zarábajú do 3000 dolárov za mesiac. Upozorňujem, že táto analýza bola urobená za dobu 7 mesiacov. Čiže nie je to len vypichnutý jeden mesiac, ktorý bol, ja neviem, tedy, keď sa robil prechod na ďalšiu etapu, ale urobili sme analýzu za 7 mesiacov. To znamená, že títo traja top experti každý mesiac, tých 7 mesiacov, zarobili do 3000 dolárov. Piatí top experti zarobili od 3000 do 5000 dolárov. Vosmi top experti od 6000 do 10000 každý mesiac. A som hovoril aj v sobotu, ja som bol riaditeľom výrobného závodu, kde bolo 500 zamestnancov a zarábal som 6000 eur v roku 2008. Čiže toto už sú platy a momentálny riaditeľ toho istého podniku zarába 2800. Čiže vtedy v tom roku 2006, 2007, 2008 boli maximálne platy pre top manažerov. Teraz tie platy sú celkom iné, sú nižšie. A zoberte si 11 top expertov zarába medzi 11 tisíc a 20 tisíc dolárov mesačne. Ďalších 11, 21 tisíc do 35 tisíc dolárov mesačne. 7 top experti od 36 tisíc do 50 tisíc a 4 top experti od 51 do 109 tisíc. Prečo je tam 109 tisíc? Lebo to je najvyššia suma, ktorú zarobil top expert za mesiac. A teraz mi povedzte, že keď sa celý život učíte, celý život chodíte na rôzne manažerské kurzy, ako som aj ja chodil. Míňate spustu peňazí za veľmi lukratívne, efektívne kurzy, rôzne školenia a tak ďalej. A keď sa vypracujete, keď ste absolventom, ja neviem, akých inštitúcií, ovládate mnoho metód manažerskej práce, od tímovej práce počnúc po totálne produktívnu údržbu. Všetko musíte mať maličku, musíte ten podnik riadiť.
a 10-15 rokov svojho života venujete len na to, aby ste sa pripravovali na túto pozíciu, ako som to ja robil. Áno, zarábal som 6000 eur, plus som mal samozrejme nejaké prémie koncom roka. A toto máte možnosť za rok, za dva, lebo tu sú top experti, ktorí sú top expertami jeden rok, dva roky alebo tri roky. Tu není starší top expert od troch rokov. To znamená, že prebehu tých troch rokov, od roku 2016 sú tu ľudia. Respektíve, keď berem niektorých členov vedenia, tak v 2015 bola spoločnosť KV Kapitál založená. Máme teraz rok 2019. 4 roky, maximálne za 4 roky dosiahli takéto zárobky. Opakujem, nie je to analýza za 1 mesiac, je to analýza za 7 mesiacov. Čiže permanentne tí ľudia zarábajú. Samozrejme, že tu je vidieť rozdiel to, ako má vybudovanú tú štruktúru. Kto akú má veľkú štruktúru. A ešte si pripočítajte k týmto zárobkom 7 x 1500 dolárov bonus. To je 10 500 dolárov. Čiže aj tí traja, ktorí zarábajú do 3000, ešte plus dostanú 10 000, dostali 10 500 eur top bonus. A prečo nemá význam ísť na top experta? Snáď. Keď ste zamestnancami, máte možnosť získať takýto zárobok? Toto sú len zárobky, opakujem, zo siete. To nie sú vrátane bónusov, top bónusy. Prečo len veľakrát rozprávame a hovoríme, a počul som vnitre, keď som bol, a nemá cenu ísť na top expert. Prečo pre Boha živého? Povedzte mi jeden protiargument. Kde v normálnom zamestnaní môžete mať takéto príjmy? A keď chceme byť naozaj reálni, tak dali sme preč tých najhoršie zarábajúcich, dali sme preč tých najlepšie zarábajúcich, zobrali sme stred. A 42 top expertov z tých 49, to je 62%, zarába medzi 9 a 35, priemerne to je 21 269 dolárov mesačne. Prosím vás, ako zarobiť vyše 20 tisíc a plus ešte k tomu pirátam 10 tisíc 500, čiže zarobiť vyše 31 tisíc dolárov mesačne, keď mi niekto povie, že to není motivujúce, keď to 69 ľudí dokázalo za veľmi krátky čas, prečo by ste to nedokázali aj vy, pre Boha živého? Veď títo ľudia nemali v rukách duplikácii, duplikačný systém. Veľakrát nevedeli, ako najoptimálnejšie. Každý z nás robil chyby. Teraz máme duplikačný systém. Od vás závisí, ako sa dohodnete s vašimi vyššími štruktúrami. Veď urobte si akčné plány. Urobte si akčný plán na pol roka, na jeden rok. A budete mať takéto zárobky. My môžeme meniť marketing, ale ľudia to musia mať usporiadané v hlave. Lebo či ste mladí, či ste stredná generácia, alebo starší, čakáte na dôchodok 300, neviem, 400 eur, a budete musieť vyžiť z tých peňazí. Keď ste mladí, máte problém so zamestnaním, nie je každý vysokoškolák. Keď ste stredná generácia, proste za chvíľu zase len bude čakať na dôchodok. Zabezpečte si permanentný príjem, reziduálny príjem. To je zaujímavé pre každého, pre Boha živého. Keď toto už nie je motivujúce, tak ja neviem. Vieme, že máme
Keď hovorím o tých stupňoch, ktoré sa dajú, alebo pozíciách, ktoré sa dajú dosiahnuť, partner, konzultant, líder, master, expert, top expert. Upravili sme pre mastera, experta, top experta, nakoľko my vieme, že títo ľudia už nejakým spôsobom vyčerpali tých okruh svojich známych. Tak neviem, ako to veľmi vidieť, ale viete, že v tom doplňujúcom marketingu sa mohli rozdeľovať ešte maximálne 3% podľa počtu, koľko nákupov ste mali na prvej línii. To znamená, tých priamých, keď ste mali zaregistrovaných priamých ľudí, keď tam bolo 5 nákupov, tak sa vám pridalo ešte 1%. Keď bolo 10 nákupov z priamých, pridalo sa vám ďalšie percento. Keď bolo 20 nákupov, tak sa vám pridalo ďalšie percento. Lenže dnes sme urobili analýzu, tie priemerné nákupy alebo predaje na tej priamej úrovni je 5 až 7. Čiže nevyplácali sme naplno tie 3%. Tak sme si povedali, že dobre, tak keď sa nevyplácajú, tak ich znížme, že každý dostane po 5. nákupe už plus 1%. A tie zvyšné 2%, tým ktorom sme ich rozdelili na 6., 7., 8. hĺbku. Čiže tu na 6. ste mali 1% z obratu, teraz máte 2%. Na 7. ste mali 0,5%, teraz máte 1%. Na 8. ste mali 0,5%, tu máte 1%. Totižto, ak si pozriete svoje štatistiky, tak na 5., 6., 7., 8., na 5., 6., 7., 8. úrovni zarábate najviac. Tam sú najväčšie obraty. A teraz, keď ste napríklad na 6. úrovni mali obrat 20 tisíc a dostávali ste 0,5% z toho obratu, čiže 100 dolárov, tak teraz budete dostávať 2%, čiže fakt 200 dolárov. Takisto bude aj na ostatných. Čiže opäť zdôrazňujeme to, že je potrebné pracovať do hĺbky. Je potrebné pracovať s vašou štruktúrou, aby sa rozširovala. Lebo naozaj sa pozrite na štatistiku, máte to presne tam, každý z vás, každý, že koľko máte objem obratu na prvej úrovni a pozrite, koľko máte objem obratu na 5., 6., 7. alebo na 8. úrovni. Čiže presne takto sme rozdelili tie percentá aj expertovi, tu vidíte, expertovi sme pridali na 6. pozíciu, 7., 8., 9. a potom má nie 0,3, ale dokonca má 0,5. Top expertovi sme znížili o 1% bonus z priamého predaja, čiže z investície svojho priamého človeka, ale tie zvyšné percentá potom má pripísané tu. To znamená, že top expert má od 20. úrovni po 24. úroveň nie 0,1, 0,5%. Nemá od 16. po 19. 0,3, ale má 0,5. A tuto má tiež na 9. úrovni 1%, na 8. 1%, na 7. 1% a má 2% na 6. úrovni, ako 6. hĺbke. Čiže opäť sme touto úpravou dosiahli to, že je tento marketing momentálne viac motivujúci, že budete dostávať viacej peňazí, automaticky budete dostávať viacej peňazí, lebo keď sa trošku premietnete hlavy a logicky nad tým porozmýšľate, že naozaj tie hĺbky vám zarábajú najviac peňazí. Ďalšia vec. Pridali sme jednu pozíciu Sky Expert. Znamená, že máme top expert a ešte teraz bude ďalšia Sky Expert. Sky Expert bude mať 17% z priamého predaja, potom 7, 5, 4, 3, 2 a 1% až od 7. úrovne bude mať 1%.
bude dostávať bonus, Sky bonus, 2000 dolárov mesačne, z toho 500 dolárov môže použiť na leasing auta. Top experti, noví top experti. A toto príde platnosť, ja neviem, 10. júla, keď už to bude aj v osobných kabinetoch, lebo teraz dokončujú ITčkári, musia prekopať samozrejme celý systém marketingu. Keď to napríklad sa objaví 10.7. v osobných kabinetoch, tak od 10.7. to platí, že nový master dostáva veľmi hodnotné pero, nový expert dostáva mobil, nový top expert dostáva laptop a nový Sky expert môže mať 500 dolárov, ktoré môže použiť v rámci tých 2000 dolárov, môže použiť na leasing auta. Ako sa stane niekto Sky expertom? Opäť od toho dňa, keď sa to objaví v osobných kabinetoch, Sky expert potrebuje mať troch top expertov, dvoch napriamo, jedného v tretej nohe, ale nemusí byť priamy, a musí mať nového top experta. To znamená, so štyrmi top expertami sa môže stať Sky expertom. Samozrejme, neplatí to pre tých top expertov, ktorí už teraz majú štyroch a viac top expertov vo svojej sieti. Ten nový top expert musí byť od toho dátumu, keď sa zverejní tento nový marketing. Toto vidíte aj na tomto obrázku, že top expert potreboval mať jedného experta, druhého experta napriamo a tretieho experta niekde v hĺbke, v tretej nohe, čiže museli byť tri nohy. Sky expert potrebuje top experta napriamo, top experta napriamo, čiže dvoch. Jedného top experta môže mať v tretej nohe niekde v hĺbke, ale štvrtý top expert musí byť v štvrtej nohe a musí byť nový. Od toho dátumu, keď sa tento nový marketing objaví na vašich osobných kabinetoch. Top expert osobný objem musí mať 10 tisíc, Sky expert 20 tisíc. A top expert musel mať objem vlastný plus objem priamých 30 tisíc, Sky expert to má 90 tisíc. Samozrejme, vyplácanie top bónusov, či pre top experta, či pre top Sky experta, bude presne zadefinované, za akých podmienok sa budú tie bónusy každý mesiac vyplácať. Čo na to hovoríte, dajte mi spätnú väzbu. Naozaj je to teraz velice, velice motivujúci marketingový plán. Uvidíte sami po dvoch, troch mesiacoch skúseností, že okolko viacej budete zarábať, alebo skúste namodelovať, že poďte do vašich štatistík a pozrite si napríklad posledný mesiac, koľko ste mali v tej štatistike objem na prvej úrovni, napriamo. Zoberte z toho tak zhruba 2% dole a pridajte tým percentám v 6., 7., 8., 9. pozície po pol percente a uvidíte, ako by sa vám ten objem zvýšil už aj v tomto mesiaci. Takže zhruba toľko to na dnešok, trošku sa to pretiahlo, už mi je strašne teplo, lebo mám zatvorené okno tu a v tejto malej miestnosti je teraz 100 stupňov a trošku mám problém so zubami, lebo mi v stredu minulý týždeň robili 3 implantáty. Tak ak som trošku šušľal, tak mi to prepáčte, ešte stále beriem antibiotika, ale myslím si, že ten, kto chcel porozumieť, tak porozumel. Čiže pokiaľ nie sú otázky, ďakujem vám. V týchto dňoch som mňela Šejkovi Dubajak, jeho narození na všetko, dokončený první dráha, tak to bylo ohlášeno, proč se to neděje, ani se o tom nemluví. Určitě bude informace. Já nemám momentálně
Nemá momentálne žiadnu informáciu. Dobrý večer, pán inžinier. Prídete v pondelok na prezentáciu? V pondelok nebude prezentácia v Arube, nakoľko zajtra, už dneska v noci o jednej odchádzam na letisko, idem do Almaty, do Kazachstanu na konferenciu aj školenie, vrátim sa v pondelok, čiže v pondelok v Arube nebude prezentácia. Ako Pajanek, či tá oslava na narodení Švejka, bude koncom tohto mesiaca. Dôležité je, že kedy on si urobí čas, aby sa prišiel pozrieť, a to sa určite s pánom Nemeckým budú dohadovať. Samozrejme, že na ten deň, keď sa tam Švejk príde pozrieť, tá dráha by mala byť hotová. Ako neberme všetko, to povedal pán Junický doslova, tie v šarži, proste nikdy nevieme, čo sa nám môže prihodiť, lebo v takýchto podmienkach stavať, to nikdy neviete, čo sa môže stať. Ako rýchlo môžu napredovať s prácami a tak ďalej. Čiže všetko bude hotové včas. Teraz tam bola tiež vietnamská delegácia minulý týždeň, respektíve keď sme boli v Minsku, som im vybavoval vstup, lebo je tam zakázaný vstup na to stavenisko 22. v nedeľu, respektíve 3. 23. v nedeľu sa boli pozrieť v šarži a pozrite si fotky napríklad na Facebooku, strašne veľa fotiek tí Vietnamci uverejnili. Budete tam vidieť, ako v tej výstavbe sa pokročilo. Takom ďakujem za vašu účasť. Hovoril som, že som nahrával tento technický webinár. Budete si ho môcť potom pozrieť, preposlať linky vašim známym. Ja vám ďakujem, že ste tu boli so mnou. Prajem vám ešte príjemný zvyšok dnešného večera. Do skorého videnia, do skorého počutia. Budúci týždeň určite budú nové informácie. Prajem vám dobrú noc. Majte sa dobre.